Najdite si mentora. Každý v rámci svojej výkonnosti, v rámci svojich požiadavkov, v rámci svojich možností, v rámci bla. Každému vyhovuje niečo iné, každopádne majte svojho mentora. Keď niekto začína s fitness a nevie vlastne, aký je rozdiel medzi uherákom a rožkom, prosím vás, je zbytočné, aby ste si najímali nejakého majstra sveta. Hej. To znamená, práve vás sú úplne ideálni začínajúci tréneri, začínajúci výživoví poradcovia. Hej. Oni ešte možno budú mať takový ten súcit potrebný na ten daný level. Každopádne majte ho. Či to bude váš priateľ, alebo to bude niekto, koho si najmete, je to úplne jedno. Každopádne ten vhľad zvonku, možno to môže byť mentor, ktorý nie je tak zdatný v tých veciach ako vy, každopádne uvidí to, čo vy neuvidíte, pretože sám seba ťažko niekto hodnotí a najmä pod nejakým stresom, tlakom, dietou, tréningom, makačkou.